Dunaj nám kulminoval na hladine cca 970 cm. Na tejto hladine sa ešte udrží niekoľko desiatok hodín a potom začne pozvolne klesať. To znamená, že aj tuto, aj v Devine, tá situácia ešte stále je vážna. Čo sa týka škôd, tie odhadujeme a teda uvidíme, až keď ustúpi tá hladina tuto na nábreží Dunaja. Čo už vieme odhadnúť, sú veľké škody na trakčných vedeniach, električkových a trolejbusových tratí. Videli sme veľké škody v zaplavenej zoologickej záhrade a takisto pomerne vysoké škody sú v mestských lesoch v Bratislave, kde popadalo veľa stromov, ale aj rozbúrená vidrica poničila infraštruktúru, mosty, cesty, mostíky a tá situácia je tam naozaj vážna. Mobilné zábrany, ktoré má v správe Slovenský vodohospodársky podnik, sú naozaj veľmi dôležité, ako vidíme. Dokázali zadržať túto vodu a dokázali by ešte aj väčšiu hladinu udržať a tým pádom v podstate zachránili či už historické centrum, alebo aj druhú stranu od toho, aby boli zaplavené. Thank you.